Letná búrka býva zväčša príjemným osviežením horúcich a sparných dní. Takú, ktorá zasiahla Dolnú Oravu v posledný júlový deň, si však nikto neprial. Prudký vietor, dážď a krúpy s priemerom okolo 7 cm spôsobili nemalé škody na majetku občanov, miest a obcí, ale aj poľnohospodárskych plodinách. Najčastejšie boli poškodené strešné krytiny, sklenené okná, dvere a balkónové lodžie, ale aj motorové vozidlá, kde boli rozbité okná, reflektory a poškodené karosérie. Allianz Slovenská poisťovňa do dnešného dňa registruje zhruba 300 nahlásených poistných udalostí, ktoré sa nám podarilo za časové obdobie od nedele 31. aj obliadnuť. Registrujeme aj nahlásené poistné udalosti, ktoré budeme obliadať v najbližších dňoch. Tých je hradov ešte niekoľko stoviek. Náhradu škody si môžu občania uplatniť vo svojich poisťovniach, ktoré im vyšli v ústretí aj tým, že tlačivá na nahlásenie poistnej udalosti rozposlali na obecné úrady, kde ich stačí už len vyplniť, ale škody môžu nahlásiť aj telefonicky a dohodnúť si termín obhliadky. Najpodstatnejšie je, aby klient umožnil poisťovni zdokumentovať rozsah poškodenia. Či klient nahlási poistnú udalosť i hneď alebo po návrate z dovolenky, nie je také podstatné. Podstatné je, aby akýkoľvek poškodený predmet nevyhadzoval alebo nezničil. Je podstatné, aby ho odložil a tým pádom poisťovňa v prípade obliadky kedykoľvek vie korektne určiť výšku škody. Tie sa u jednotlivých občanov pohybujú od niekoľko tisíc korún až do výšky niekoľkých desiatok tisíc. V každom prípade je snahou Allianz Slovenskej poisťovne vybaviť poistnú udalosť čo najrychlejšie. V prípade, že nejaký problém prekáža kompletnému vybaveniu poistnej udalosti, sme schopní klientovi poskytnúť zálohu až do 80% predpokladanej výšky škody. Dolný Kubín je rodiskom mnohých významných spisovateľov, ktorí majú svoje nezastupiteľné miesto v slovenskej literatúre. Nebol to len Pavol Orsák Hviezdoslav, Janko Matúška, Ladislav Nádaši Jége, ale aj mnohí ďalší. V meste sa na ich počas nachádza niekoľko pamätných tabúľ a niektoré z nich je potrebné obnoviť. V týchto dňoch sa predmetom rekonštrukcie stali pamätné tabule a úprava Florinovho hrobu. Zamerali sme sa už v minulom roku na vytvorenie katalógu pamiatok a takého chorobopisu, popisu, čo vlastne treba na tých pamiatkách spraviť. Zvolili sme nejakú prioritu, tak sme sa troška zamerali na historický cintorín a na doslova pamiatky, ktoré sú v takom zlom stave, podpadávané dosky a podobne, vyčistiť bolo treba. Takže začali sme na historickom cintoríne opravou hrobu teda Florina. Bola to vlastne taká najnutnejšia úprava. Sústredili sme sa aj na pamätník Janka Matúšku, no a postupne chceme obnovať aj pamätné tabule. Okrem toho je v pláne aj obnova pamätníka Slovenského národného povstania na námestí a pri kasárňach. Nového šatu sa dočká aj rodný dom lekára Pavla Bujnáka pri Lipe štátnosti. Práce je veľa, ale skúšame postupne robiť systémovo také kroky, aby bola viditeľná nielen zmena, ale aj kvalita. Rekonštrukčné práce sú financované z rozpočtu mesta a z mimorozpočtových zdrojov. Z rozpočtu mesta je na tento účel vyčlenených až 50 000 korún. A z mimorozpočtových zdrojov sa nám podarilo zabezpečiť neveľkú sumu, ale 100 000 korún. A preto vlastne tie úpravy, ktoré by mohli byť veľmi rozsiahle, tak skôr chceme tieto prostriedky veľmi efektívne využiť a nielen vizuálne, aj kvalitatívne, aby to slúžilo účelu. Letné horúčavy bývajú kritickým obdobím nielen pre zdravie ľudí, ale aj pre zvieratá chované v domácnostiach a tak sa niekedy stáva, že kvôli nevedomosti majiteľov sa horúce dni zvieratám stanú osudnými. Prehriatie pohybom, teplo v bytoch, ale aj sálajúce z pôdy a asfaltových chodníkov sú najčastejšie príčiny, ktoré môžu zvieraťu spôsobiť kolaps. Možnosť ukryť sa pred priamým slnkom musia mať v lete všetky zvieratá chované aj v domácnostiach, a to nie len psi, mačky, drobné hlodavce a vtáky, ale aj teráriové zvieratá. Ak sa nemá možnosť chovať, ak sa nemá možnosť napiť, tak veľmi trpí. Mával som prípady doslova uvarených škrečkov v akváriách,
uvarených morčiat v bedničkách a samozrejme psi doslova ako šokovaní, skolabovaní, ktorí zomreli chovateľovi na náruči. Zdravotný stav operencov môže zhoršiť aj prievan, o ktorom si ľudia myslia, že je príjemný a osviežujúci, ale pre vtáky môže byť osudný. Každý chovateľ vie, kde má tú klietku, akú má umiestnenú. Takže v tomto prípade musí brať ešte, ten prívan môže mu ešte poškodiť viac ako tá samotná horúčava. Veľkú pozornosť treba venovať najmä psom, či už pri venčení alebo cestovaní dopravnými prostriedkami a nezabúdať aj na dostatočný prísun vody. V aute necestovať cez najväčšie horúčavy, chodiť ráno a večer, mať so sebou vždy studenú vodu, mať so sebou prípadne aj v prenosnej chladničke ľad a ochladzovať labku a minimálne raz za hodinu, pol druhej hodiny prestávku na vyvenčenie. Zásada obyčajná čistá voda, pretože pes sa nepotí ako človek, pes sa ochladuje systémom odparovania vody. Takže v podstate, keby ste mu dávali solný roztok ako piť, tak ešte tú zahustenie tej krvi ešte podporujete. Takže čistá voda, chládok a prípadne studené obklady na hlavu, na nožičky. V žiadnom prípade psa, ktorý je ako prehriatý, nehodiť do vody. Neosprchovať, naraz postupne ochladzovať od hlavy cez noh na hrudník. Varovnými signálmi, ktoré upozorňujú chovateľa na to, že zviera trpí, je zrýchlené dýchanie a malátnosť a hrozí až strata vedomia. V takom prípade treba okamžite vyhľadať pomoc veterinárneho lekára. Všeobecne v prvom rade ako u ľudí, tak aj pri bezvedomí nejakého zvieraťa, tak snažiť sa spriechodiť dýchacie cesty, ochladiť, ako som už opakoval, masáž hrudníka a kdekoľvek je veterinárna služba, všade ako na Slovensku, kde kto ako je, tak určite nejakého veterinárneho lekára nájde. Pivné slávnosti za Kopačkou sa každý rok tešia čoraz väčšej obľúbe a inak tomu nebolo ani tento rok. Početná divácka kulisa mohla vidieť niekoľko zaujímavých súťažných disciplín. A keďže pre víťazov boli pripravené aj zaujímavé ceny, motivácia bola o to väčšia. Posledná júlová sobota patrila už tradične 7. ročníku pivného festivalu za Kopačkou. Súťažilo sa v niekoľkých disciplínach, z ktorých najatraktívnejšie bolo držanie podpivníkov, pitie litrového piva na čas, tlak na lavičke, držanie plných 60-kilogramových sudov či už tradičný pivný mozol. Brucha odhalili nielen muži, ale do súťaže sa zapojilo aj niekoľko žien. Pravá ruka neodtláča. V držaní podpivníkov zvíťazil Milan Graňák z Oravskej Jasenice, ktorý ich udržal v ústach neuveriteľných 58 a druhý skončil Juraj Jurko so 46 podpivníkmi. To, že zlatistý mok chutí nielen mužom, ale aj ženám, bolo evidentné. Pitie litrového piva na čas zvíťazila Anna Jadroňová s časom 33 sekúnd, druhá skončila Dudková a tretie miesto obsadila Troupová. Za 8 sekúnd vypil pivo z fľaše Pachman, druhý skončil Ďurko a na treťom mieste s dvojsekundovou stratou na víťaza skončil Lučivňák. Na regulárnom súťaži dozrala rozhodcovská dvojica Jaroslav Lupák a Barnabáš Ivegeš. Pre víťazov boli pripravené hodnotné ceny. 7. ročník pivného festivalu spríjemňovala hudobná skupina Song. Moderátorom tohto ročníka festivalu bol Heňo Medveď zo Žilinského rádia Z. V Zuberci Brestovej sa počas 1. augustového víkendu konali jubilejné 30. podruhácké folklórne slávnosti. Podujatie sa prvýkrát uskutočnilo 28. augusta 1976 v novopostavenom drevenom amfiteátri. Hlavnými usporiadateľmi sú obec Zuberec, Žilinský samosprávny kraj, Oravské osvetové stredisko a Oravské múzeum. V trojdňovom programe slávnosti sa predstavili viac ako 30 folklórnych súborov a skupín s takmer 1000 účastníkov zo Slovenska, Poľska, Česka, Maďarska, Talianska a Francúzska. Sme vybudovali nový amfiteáter, starý, ktorý mal už 40 rokov, po 15 rokov zasa dostal nový šat od gruntu.
Takže toto bolo náročnejšie a myslím, že v tomto ročníku sa nám to podarilo všetko úspešne zvládnuť. Aký význam má toto podujatie pre vašu obec? Toto podujatie má veľký význam. Povedal by som, že sme najstaršie, najväčšie a divácky myslím, že najatraktívnejšie podujatie ľudového folklóru v regióne Orava a ja som veľmi rád, že aj podrháckými folklórnymi slávnosťami dokážeme podchytiť na Orave tieto staré ľudové tradície a vidíme to aj dnes, sme sa mohli presvedčiť, keď tí najstarší, stredná generácia, tí najmladší a to človeka najviac teší, že pokračujú v týchto tradíciách. Okrem bohatého folklórneho programu v amfiteátri mohli návštevníci v priestoroch Múzea Oravskej dediny navštíviť tradičný jarmok ľudových remesiel a pozrieť si výstavu 30 rokov podrohárskych folklórnych slávností. O hlavný program v sobotu podvečer s názvom Tancujeme s Európou sa postarali súbory Javorček a Lipa z Bratislavy, keltský krúžok Eduarda Kivena z Francúzska, Zbojniček z Polska, Canti Popolari Umbri z Talianska, Solán z Rožnova pod Radhoštem a Vesprem z Maďarska. V nedeľu 7. augusta sa verejnosť dozvedela smutnú správu o smrti významnej výtvarničky, predstaviteľky slovenskej moderny Ester Šimerovej Martinčekovej, ktorá zomrela vo veku 96 rokov. 7 exponátov z jej bohatej tvorby patrí aj do Zlatého fondu Oravskej galérie v Dolnom Kubíne. Ester Martinčeková Šimerová bola vlastne poslednou žijúcou príslušničkou legendárnej skupiny 1909. Bola to osobnosť zakladateľského významu. Zároveň bola jedinou slovenskou autorkou, ktorá celé štúdia absolvovala v Paríži, predovšetkým u Alexandry Exter. Po návrate z Francúzska sa snažila nadviazať kontakt so slovenským výtvarným umením. Aktívne spolupracovala s Mikulášom Galandom a Ludovitom Fulom, s ktorými aj pôsobila na škole umeleckého priemyslu v Bratislave. Dielo Šimerovej je príznačné tým, že mimoriadne inklinovala ku kubizmu, k purizmu, vyznávala všetky estetické smery, ktoré boli predovšetkým európskym, francúzskym moderným umením dané. A by som povedala, v nemalej miere previazala celé toto svoje úžasné tvorivé snaženie s tradíciou slovenského ľudového umenia v tom zmysle, že dokázala spracovať ornament, podnec krajiny, farebnosť Slovenska. S jej dielami sa milovníci výtvarného umenia môžu stretnúť v Slovenskej národnej galérii v Bratislave, galérii Petra Michala Bohuňa v Liptovskom Mikuláši a tiež v Oravskej galérii v Dolnom Kubíne. Máme ju zastúpenú v trvalých expozíciách, v olejomalbami a v depozitoch ešte sa staráme o koláže a ďalšie olejomalby. Ester Martinčeková Šimerová bola osobnosťou, ktorá sa veľmi ťažko bude nahrádzať a myslím, že bude trvať veľmi dlho, kým v jej veľkosti a formáte slovenská kultúra nájde v nasledujúcich obdobiach náhradu. Za celoživotné dielo jej bola v roku 1992 udelená cena Martina Benku, v roku 1998 cena Mikuláša Bazovského a v roku 2002 rad Ludovita Štúra. Jej dielo je uznávané aj v zahraničí. Dostala vysoký rad Tomáša Garrigua Masaryka, ktorý jej bol udelený v Prahe a potom v roku 2000 ju francúzska vláda ocenila najvyšším
ocenením francúzskeho umenia a literatúry. Tak aspoň to bolo takou satisfakciou za to jej krásne snaženie a plný, ale mnohokrát aj tragický život. Volejbalový Dolný Kubín Cup má po uplynulom víkende za sebou 8. ročník. O víťazný pohár tohto roku bojovalo 13 družstiev zo Slovenska, Ruska, Bieloruska a Ukrajiny. Kvôli nepriaznivému počasiu sa piatkové zápasy odohrali v troch školských telocvičniach. Od soboty sa však hralo na tradičnom mieste Antukových kurtoch za Plavárňou. Po súbojoch v troch základných skupinách turnaj pokračoval dvomi skupinami o umiestnenie na 1. až 6. a 7. až 13. mieste. Zaslúžené víťazstvo si po prvýkrát vybojoval Minsk, ktorý v bieloruskom finále zdolal Brest presvedčivo 2-0 na sety a absolvoval tak turnaj bez jedinej prehry. Účasť na letných turnajoch považujeme za veľmi dôležitú. Hrá sa na čerstvom vzduchu, na hru vplývajú vonkajšie faktory ako slnko či vietor. Keď potom dievčatá prejdú do haly, kde sú jednoduchšie podmienky, ich úroveň stúpa. U nich úroveň zrazu podnímajúce. S úrovňou i priebehom turnaja bol Oleg Gulievič nadmieru spokojný. Nikakých vopросов не было. Neboli žiadne problémy, rozpis bol dodržaný. Okrem toho, že v piatok pršalo, všetko dobre dopadlo, sme veľmi spokojní. Druhú priečku obsadil ruský Krasnodar a tretie miesto zásluhou Baranoviči putovalo opäť do Bieloruska. Najlepšou nahrávačkou sa stala Natália Bogarevič z Minska. Cenu pre najúspešnejšiu smečiarku si odniesla Ľudmila Stepanová zo Samary a Natália Bespalová z Krasnodaru sa tešila z ocenenia pre najlepšiu blokárku. Titul najlepšej hráčky 8. ročníka Dolný Kubín Cupu získala Daria Jermoševič z Minska. V tom roku dalo zbrať prvenstvo nám, my vyhrali i bolo очень нелегко, но было интересно, команды хорошие, интересные. Надеемся, что мы почаще будем сюда ещё приезжать. На престижном турнире си наконец zahrali aj volejbalistky Dolného Kubína, hoci pôvodne sa na ňom nemali zúčastniť. Po minuloročnej skúsenosti, keď sme svojimi výkonmi veľkú dieru do sveta neurobili, sme sa teda rozhodli, že tento rok nebudeme teda štartovať na tomto turnaji. Na turnaj sa však prihlásil nepárny počet družstiev a kvôli lepšej organizácii sa usporiadatelia rozhodli doplniť 12 domácim kolektívom. Hoci ukrajinský Severodonec na poslednú chvíľu postavil na turnaj dve družstva, Dolný Kubín posilnený dvomi hráčkami Baranoviči ostal v hre. V nedeľu si dolnokubínsky dres opäť obliekla bývalá hráčka Lenka Južičková-Kováčiková. Pre naše kubínske dievčatá to bola vlastne veľká škola volejbalu, predsa len tieto všetky ruské, ukrajinské a bieloruské družstva predvádzajú volejbal o niekoľko tried lepší, ako sa predvádza tu na Slovensku. Je to pre naše dievčatá určite veľká skúsenosť, len v ťažkých zápasoch a proti kvalitným súperom sa naučia nové veci. Dolný Kubín nakoniec obsadil 10. miesto a vybojoval si tak titul majstra Slovenska na Antuke. O priečku nižšie skončila Slavia UK Bratislava. Posledný slovenský zástupca Nitra obsadil 12. miesto. Volejbalový Dolný Kubín Cup si teda zaknihoval už 8. ročník. O jeho stúpajúcej úrovni svedčí aj to, že minuloročný víťaz Odincovo sa toho roku nedostal ani do finálovej šestky a musel sa uspokojiť so 7. miestom. Sami Rusi hovoria, že toto je v auguste najkvalitnejší turnaj v Európe. Potom sa dá porovnávať náš turnaj so San Remom, ktorý má dlhú tradíciu, okolo 40 rokov, ale ten sa koná až 1. septembrový víkend. Takže spokojnosť na všetkých stranách, odchádzajú nadšení a tešia sa na budúci rok. Vzhľadom na to, že najstarší slovenský antukový turnaj vo Vyšných Hágoch končí, budúcoročný Dolný Kubín Cup sa odohrá počas 2. augustového víkendu. S tým, že 1. augustový víkend plánujeme spraviť bičový volejbal. Pri tomto návrhu sme sa stretli s veľmi pozitívnou odpoveďou všetkých týchto ruských, bieloruských manšaftov, takisto z Čech. Máme už nejaké prihlášky. Ak by sa v Dolnom Kubíne náhodou podarilo vybudovať bičové ihriska, bolo by to u nás. Keď nie, som presvedčený, že v Oravskej Porube by sme spravili tento bičový turnaj budúci rok. August 2006 v našom meste sa tak bude niesť v znamení volejbalu. Po bičovom a antukovom turnaji si priaznivci tohto športu do tretice prídu na svoje na juniorskom turnaji, ktorý je naplánovaný na 3. augustový víkend.
V stredu 10. augusta poctil svojou návštevou dolnokubinských hokejistov hráč najvyššej zámorskej hokejovej ligy. Hráč týmu Tampa Bay Martin Cibák sa so žiakmi tunajšej hokejovej školy podelil o svoje zážitky i skúsenosti za veľkou mlákou. Mesto Dolný Kubín Martinovi Cibákovi nie je neznáme, veď už ako malý chlapec tu chodieval často. Ťah mám vynikajúce, ja som sem chodil na plavárne, ešte keď som bol malé dieťa, tak 10-8 ročný chlapec, 10-9 a som sem chodil hokej pozerávať, samozrejme, keď ešte tu hral Pucov a Dolný Kubín, takže ja som bol prakticky často ešte, takých 15 rokov dozadu. Martin Cibák, odchovanec hokejového klubu v Liptovskom Mikuláši, odišiel do Zámoria ako 17-ročný. Dva roky úspešne nastupoval v juniorskej VHL za Medicine Tigers. V 9. kole bol draftovaný tímom NHL Tampa Bay Lightning, s ktorým vyhral v sezóne 2003-2004 magickú hokejovú trofej Stanley Cup. Za taký krátky čas vlastne sa to podarí vlastne na tom správnom mieste, správny čas dá sa povedať, lebo ten človek niekedy čaká 10, 15, 20 rokov a celá kariéra nepríde, takže človek si to ani moc neuvedomí, ani ja momentálne. Možno, že keď budem starší, ja skončím s hokejom. Stanley Cup zavítal aj na saláž, kde sa však z neho nepilo víno. Útočník Tampa Bay dal do najslávnejšej trofeje totiž brinzové halušky. Bolo to super, vlastne najedli sa z toho trošku a taká rada trochu niečo nové. Vždycky ten hráč niečo vymyslí, niečo nové, čo s tým urobí tých 24 hodín, takže to bolo asi to moje, keď som už z Liptova. Cibák počas lockoutu v uplynulom ročníku hrával v Liptovskom Mikuláši v Plzni a v play-off posilnil Košice. V nadchádzajúcej sezóne bude hrať opäť v Tampa Bay, v ktorom už podpísal jednoročný kontrakt. Po krátkej dohody sme sa vlastne dohodli na tých podmienkach, čo som ja vlastne chcel. A hlavne je dôležité, že tá zmluva je jednocestná, to znamená, že som zobral trošku menej, ale mám garanciu nejakú, čo som veľmi rád a vlastne už to je trošku iná to hráča, už trošku inéšie pozerajú, takže to je veľmi dôležité. Tak som veľmi rád, že tak sa dopadlo. Aké sú však jeho ciele do nadchádzajúcej sezóny? Udržať sa v tíme, hrať viac, hrať na lepšom poste, hrať viac minút a nezraniť sa. A čo by ste chceli odkázať mladým hokejistom, aby dosiahli svoje, čo by mali preto robiť, aby dosiahli svoje sen? Tak snívať ten sen a mať svoj cieľ, dá sa povedať, a vlastne trénovať a všetko dostatné príde, ja si myslím, ale treba byť trpezlivý, dá sa povedať, že keď príde nejaká tá prehra alebo nejaký ten problém, tak treba to prejsť a myslím na to, že to bude mysleť pozitívne, dá sa povedať, takže niečo príde potom a bude to lepšie, takže hlavne vydržať. Mladým dolnokubínskym hokejistom na konci svojej návštevy rozdal svoje podpisové karty, o ktoré bol samozrejme veľký záujem a prislúbil aj ďalšiu návštevu. Dolná Orava odávna patrila medzi obľúbené lokality milovníkov zimných športov. Posledné roky ale priniesli určitú stagnáciu a objavili sa aj obavy, že upadne do zabudnutia. Ako sa ukazuje, stagnácia bola len dočasná a k projektom na obnovu Kubínskej hole pribudol aj projekt výstavby lyžiarskeho strediska v Racibori nedaleko Oravského podzámku. O výstavbu lyžiarskeho areálu v Racibori sa Peter Zemko usiloval už od polovice 90. rokov. Projekt, ktorý by spĺňal kritériá moderného lyžiarskeho centra, ale nebolo možné realizovať bez pomoci domácich alebo zahraničných fondov. V týchto dňoch bolo 10-ročné úsilie korunované úspechom. Dávali sme aj pred 3 rokmi žiadosť ešte z predstupových fondov, kde sme neúspeli. No ale v súčasnosti minulý týždeň sme podpísali zmluvu s ministerstvom pôdohospodárstva, kde nám bol projekt schválený na výstavbu tohto lyžiarskeho areálu v celkovom objeme 88 miliónov slovenských korún. Lyžiarsky areál s troma zjazdovkami dlhými 1200 a 1600 metrov počíta s výstavbou štvorsedačkovej lanovky s kapacitou 2400 osôb za hodinu, umelým zasnežovaním a nákupom zariadení na úpravu zjazdoviek. Predmetom nášho projektu bolo všetky tieto tri zariadenia a technológie dať dokopy, aby sme neboli odkázaní trebárs len na prírodný sneh, keď sme mali sedačkovú lanovku a naopak zase bez zasnežovania, keď nemáme prepravné zariadenie, tak nemôžeme zase takisto prevádzkovať uvedenú lokalitu. Okrem pracovných príležitostí, ktoré vzniknú počas výstavby a prevádzkovaním lyžiarskeho areálu, zvýšený počet turistov bude klásť nároky na rozšírenie služieb a bude tak príležitosťou pre podnikateľov, živnostníkov, majiteľov ubytovacích zariadení a rodinných domov.
aby si začali budovať a pomaly prerábať niektoré svoje priestory v rodinných domoch na to, kde by mohli poskytovať, tak ako to je v Zuberci alebo niekde v iných európskych krajinách, tie svoje priestory na ubytovanie a tým pomohli zväčšiť ubytovaciu kapacitu. Samozrejme aj k tomu sa pridružia rôzne služby, lyžiarski inštruktori, servisy, požičovne lyží a tak ďalej. S výstavbou lyžiarskeho strediska sa začne už tento rok a je predpoklad, že budúcu zimu budú návštevníci Racibora tráviť na nových zjazdovkách.